Look, I need a bitch with some confidence. A girl with an ego as big as mine. And if she ain't got it, she gotta go. Čaute a ahojte, vítam vás pri prvom videu. Rozhodom sa, že dneska natočím ešte Build Battle. Vydám ho ešte dneska, nebojte nič. Ideme na to, nie? Poďme na to. Ideme na sedmičku. Na tomto kanáli budú vychádzať určite každý deň videá. Sa nebojte. Ideme si postavať, dačo chceme postavať. Sú tu na traja hráči. Z toho som jeden ja. Kým sa naplní, to asi bude trvať. Ideme to lípnuť. Nájdeme, možno to bude čo plnčie. A tu sú 10 hop. A ideme hrať. Palma. To je celkom pohode. Zoberieme si drevo. Budeme potrebovať aj nejaké listie. Máme brezové. Poďme na to. Neviem, ako sa vy máte. Ja sa vám celkom pohode. Dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. Dúfam, sa vám bude páčiť moja tvorba. Viem, že to teraz kúsok laguje. Počasie by som chcel kúpiť nový komp. Zajtra bude video so Shabikom z Bedwars. Aj na mojom, aj na jeho kanáli. Rozmýšľali sme, že by sme to ešte spravili tak, že by sme natáčali Skyblock. Ja by som natáčal na svojom, on na svojom. Každý by si mohol pozrieť potom jedno aj druhé video z môjho pohľadu a z jeho pohľadu. Neviem, či by to bolo dobré. Či by sa vám to vôbec páčilo. Dúfam, že hej. Postavíme palmičku. Je to OK, dúfam. Za každý like a odber budem veľmi rád. Ešte som zabudol povedať, že by som chcel poďakovať Dášikovi za intro. To vyzerá dosť hnusne. Nevadí, spravíme to tak, aby to bol aspoň kúsok. Nikdy som nebol dobrý staviteľ. Aj na to, že som strojný mechanik. Nikdy si nedávajte u mňa robiť veci. Potom vidíte, ako to dopadne. Dosť biedne. Napíšem pozdrav do videa kanál Dave TV. Bol by som rád, keby mi napíšte do komentárov, či by sa vám to páčilo s tým Shabikom, že by sme to zrobili. Ten Skyblock, čo som vám vravel. Ja si myslím, že by to bolo celkom cool, lebo by ste si mohli pozrieť aj môj záznam, aj jeho. Napríklad čo on stával, čo som ja stával. Vyzerá to dosť hnusne. Výhru nemám istú. Nevadí. Hlavne, že bude videjko pre vás. Nie? Shabik ma nedonúčil, Shabik mi
Že mi dá motiváciu točiť na YouTube. Som zvedavý, či sa to oplatí. Povedal mi, že si nemám z toho nič robiť, keď mi budú dávať ľudia dislajky a som zvedavý, či proste budete radi s mojou tvorbou, že sa vám to bude páčiť. Vyskúšam to ťahať ako šejbík, aj keď budem mať 50 dislajkov, ak to vyskúšam potiahnuť ešte. Nemám s tým problém. Ešte tu čo postavíme. Takže by to ešte mohli postaviť pool bloky. Spravíme tak, hop, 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 hop. Tam aj takto, takto. Potom z nej idú takto blok, takto chvoje, však. Doberiem, ako vyzerá po mašine. Chcel by som vyskúšať aj streamovať. To by som tiež chcel počuť od vás, či sa to vôbec oplatí, aby som robil stream. Či tu vôbec bude takto. Rád by som streamoval aj so šibíkom, bol by tu už aj Dašík. Aj Rek, by sem určite prišiel, možno prišiel aj Mutant. A neviem, či by sa to vám páčilo. Všetko základy o vás, všetko je to iba na vás. Ale viem, že za prekročenie hranice 50 odoberateľov, keď sa prekročí, ak sa prekročí vôbec, tak by som rád spravil stream. Nebudem robiť ako šejbík, že 24 hodinové, spravil by som tak maximálne 12 hodinový, to je taký akurát. Ale tento má také, má tu dačo, takže aspoň OK mu dám. Nie je to žiadna sláva, ale aspoň dačo. Móna. Toto Palma není, Palma má iba z vrchu choje. Nevadí, mám tu dačo, vyzerá to celkom pekne, dám jej kľúč. Freeze it. Toto je celkom pekné, toto má tu aj tá hádka pekné. Dám mu kľúč. Celkom pekné to má. Landrina. No. Prečo mi ide? Aspoň dačo má, dám je OK. Idem. Tento má celkom pekné. Také veľké lehátko tu má, bazénik. Dám mu tiež. Lávička. Na čo tu je láva? Max Gear. A ten tu nadal normálny strom. Tomu dám pup. A tam dačo aspoň pup, nedám mu super pup. Sedlo LP. Tento to má celkom tiež pekné také ostrovčeky. Tomu tam. Tento vlastne najkrajšie.